Dámy a páni, vítajte pri parte 5 z hry Hogwarts Legacy, a.k.a. dedictvo Hogwarts. Teda, pardon, ja som sa pomýlil. Dámy a páni, vítajte pri Kingdom Come Deliverance. Tu som ja, rytier Ludvík, ktorý práve ide dobíjať panenstvo princezny, ktorá žije v hrade. To som ja. Vidíte, mám ten suspenzor, mám prilbu a konečne môžem ísť dobíjať. A jednu dôležitú vec, čo sa mi hrozne páčilo, čo som nespravil, keď sme hrali, je, že som si nedal samozrejme rytierský šál. To je jasné, čo to som za rytiera, keď nemám šál. No a napadlo mi, že dáme buď takýto, ale to je, keby mu je zima a toto vyzerá podľa mňa o mnoho lepšie. Taký, že taký prehodený, vieš, cez krk. Teraz to vyzerá ako taký rohanský. Taký iba prehodený, vieš. Ten fialový vyzerá dobre, sa mi páči, tak to ideme. Takže dámy a páni, máš to tam, díky s tom turtiky, díky šefe. Jak sa inak darí, pochvál sa. No, takže dámy a páni, ideme s rytierom v nesnázich, ideme splniť jednu misiu, ktorá sa nachádza tuto v horách. A síce ideme vylúšiť jeden hlavolam. Počkaj, ja idem na hodiny, ja chcem lietať. Bez lietania ja už nepôjdem nikam, ja chcem okamžite lietať. Kde sa lieta? Ukážte mi okamžite, kde sa lieta. Ideme okamžite hodinu lietania. Ja bez lietania už nejdem nikde. Chcem vedieť lietať. Chcem všetky dostupné prostriedky. Ty kokos, jaké kruhy. Dobrý deň. Takže kto spadne skúšete ako prvá? Však počkaj, hneď ťa vyplieskam. Ale akože prútikom, lebo inak nemôžem, lebo mám brnenie. Dobrý deň. Everybody grab a broom and we shall get started. Okay. Mr. Clopton, your attention please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Welcome. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely. As broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Boo! Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom. Say up, firmly and clearly. Then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up! Up! Up, you stupid ratty school broom! Up! One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Proste, jak tam sedím, ten rytier, proste v tom brnení. Now, to je proste epické. For your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. Čo, jak sa zrýchľuje? This is brilliant. Počkaj. To čo je za šít? To sa hrozne debilne vláda. Well done. Now that you're acclimatized to your room, let's šefe. See how well you manage with a more advanced exercise, shall we? Určite. Ona sa nejako neverila s tou metlou, podľa toho, čo sme videli. This next set of rings... Podrženie kvečka, zrýchlite a prídete vpřed. No. Aha, to je iba jedna rýchlosť, okej. Okay. What a view! Hello! Nice day for a flight! Dobre, to prestavím. To sa ovláda hrozne debilne. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as the first year.
Proste spacem hore a kontrolom dolu. To není proste ani GTAčko, ani Minecraft proste. Inak si lietáš, jednostupňovková prevodovka, to uver, Oliver. To je hrozná prevodovka. Á, je to príšera morská, áno! Dali ju sem! Yes! Dali ju tam! Tak, to je morda. Nice! Nedá sa myšou ovládať? Toto je tá rýchlosť, ježin. Toto je to rýchle ako lietanie. Proste extrém. Oh, well done! Have a moment? To, ja mám pocit, že toto je zraz dôchodcov. Zmeň mu prosím to oblečenie. Nemôžem kamerou, nemôžem. Ja som rytier proste, rytier som. Ja som čelový nástroj, primárne určený predovšetkým na zametanie. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We met in the common room. I'm Everett Clopton. So, care to join me for a bit of high-flying fun? Hard-flying? Lietame jak dôchodci! Šrif, díky za to. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Popoľbež na turbo? No to dúfam, ty kokos. To je hrozné toto. To je zraz dôchodcov. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Tak to je G-Bater, hnusný, odporný. Tak poď aspoň cez stred. Nice to get above it all, isn't it? To čo robí proste? Toto je náročné lietanie. Ahead of the gardens. The Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy tonight. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. A jak to urobím? Počkaj, čo? Ovládaný košťat, výbuch, přepnout rychlost letu, pro zvýšení rychlosti během letu. Now that's more like it. Aha. You sure? There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. A prečo nejdeme popo ten most? Aha, ja som tupec. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. Aha, to sa mi musí nabiť turbo. Aha, už chápem. Použi Bentleyery! Deraď mi tip! That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Best hurry back. Ja si myslím, že aj keby spadnem, tak sa mi nič nestane, lebo mám čo? Brnenie. Môžeš mi povedať, čo robíš? Sestup. Čo? Bečkom... Čo? Chaos. And where have you two been? Oh, hello, Professor. Ja som bol zachraňovať kráľa Artuša. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I am disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom, the proper respect. But, Professor... Enough! Class is finished for the day. As for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. To je proste hra pre deti, toto. Oni tu proste utešujú deti. Fakt ale. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit, those views were worth it. Nelituj, kdež bych sa nedostal do potíží. Prosím ťa, s učiteľkou, ktorá ledva sa dostala na školu. It was worth losing a few house čo by sa tak mohlo stať? Ahoj, Eli, ahoj.
Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. Áno, napríklad aj Quidditch. Keby neboli greedy tvorcové hry. I could show a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I'll have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always ideme robiť násady na metly, kúpime si metlu. I'll keep an eye out for you in the sky. A na čo mi bude lepšia metla, keď tu není Quidditch proste? Třída lítanie. No a už mám... Nie! To som nechcel vypiť! Toto som tiež nechcel. Čo som chcel? Už mám metlu. Košte. Nemám metlu. Keď podržím tabulátor. Drž. Nemám ešte metlu. Nemám nič. A som omylom vypil proste Edurus, ty kokos. Som ako kameň. Myslíte, že by toto šlo použiť v posteli? Že si šlahnem Edurus a budem celý ako kameň? Myslíte, že by to fungovalo? Illicit spell practice. Meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Co brnení? Nie, ten, že stvrdnem. Prečtať poštu. Good day to you. I require assistance with a delivery and thought you might be interested. Okay. Please visit me at J. Pippin's Potions if you'd like to earn a few coins. Nechcem, mám dosť veľmi vec, jak ty. Nie, ten... Môžete mi dať pokoj? I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. Jo, ona ma balí. Už mi dajte pokoj, prosím. To fakt urobili tú hru tak, že mi príde 5 správ naraz. Tak, tu mám dve úlohy. A v mape sveta mám... V Hogsmeade mám toho oného Pipina. Ja chcem tú metlu. Ja chcem lietať. Počkaj, kde pravil, že mám ísť kúpiť tú metlu? Kde bude metla? Čo bude z toho metla? Vyzerá niečo ako metla? Čo je toto? Nie, to bolo nejaké niečo. Zamotýli. Zaslechl sem. Clementia Vodrcová povedala sa vám ze sebou o třech košťatech. Zminila roj motýlu. Spinwich. Áno, sem. Toto chcem. RPG questy be like. Ale takto sa takto vyrojilo ich hrozne veľa naraz. To je shit. A peč, to sa má vyrojiť proste po jednom pekne a nie 300. 300 úloh. Musia nakúpiť metla. Koľko stojí taká metla proste? Uhni. Brieň. No, aj preto to vykradneme. Blablabla. V tomto obchode, ktorý vede sympatický Albie Weeks, se prodávajú najrôznejšie kúzelnícke sportovní potreby, včetne najnovejších modelu košťat. Ve meste sa proslýchá, že sám Albie pracuje na rade vylepšení košťat. No dobre, dobrý deň, poprosím si nejaké... Eli! Zlatá kasa! Hello. Dobrý, chcel by som koňa. Albie Weeks at your service. Chcel by som koňa. To vyzerá ako taký typický ajťak. Typický ajťak. Narušené obchodní cesty vás prišli uzavrieť sa. You said disrupted trade routes caused you to close Spintwitches. Terrible it's been. Trade routes reported as unusable. Evidently criminals were overtaking roads, threatening hamlets. To je typický ajťak toto. Ten tu úplne zablúdil. On nevie ani čarovať, podľa mňa. Adel, čau. But you try flying with an inventory of brooms on your back. No easy feat. Right then, back to work. If a particular broom takes your fancy, just let me know. Co ďalšieho môžeš říct o metlách? Do you mind sharing more about your brooms? I have a passion for them. Every detail of every model. Take Windwisps. Well known for their quality ash handles. Yew weavers are rare because some fear flying them, likely to do with the Yew-1's darker reputation. Then you add the Ember Dash, known for its handsome appearance. Working with brooms every day makes me practically giddy. It's one of many reasons I cherish running this shop. Čarodník skrajný os, ukáž čo máš. Sounds quite the array. Reálne môžem kúpiť metlu, hej? What are we looking for today? No najsi môžem kúpiť metlu. Tisové košte Ember. Ona mi bude srať na posteľ, tá metla, nie? To mi nebude srať na posteľ, tá metla. Keď sa volá Ember, nebude mi srať na posteľ? Mesečne trimujeme košte. Toto košte sme vyrobené z jasanu, je stabilní. Tvoje košte leským nádechem, doslova. O kouzlené košte na oslavu hrdosti na váš bradavický. Dokonalé košte pro tí, ktorí majú ohnivý temperament. Košte Ember Dash. Pohodlné rýchle košte s jedinečným tkaným dizajnem. Ja chcem rýchle košte.
Že 600, ty kokos. Si môžem kúpiť všetky metly. Pracuje na novom mobile s autopilotom. Developer operačných systémov pro košťata. Ale veď čak pozri, jak vyzerá. Go on. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. Okay. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you Určite. Fly. Určite. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. Okay. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, jasne, dáme závod, dávaj hneď. How your broom behaved, dávaj I could hneď. Complete work on my first upgrade. What say? Ideme do toho. Jak vznikla vaše vášeň pro košťata? How long have you had a passion for brooms? Since the moment I saw my first Quidditch match. Seeing flyers maneuver the way they do. Oh. Some people continue to have their doubts about me and my ideas. Chápem, aj o mojich, a to som programátor, no, to tak býva. I know I'm onto something. To je normálne. Proč sem proto tá správna osoba? Why do you need me to report you on this broom flight? I did try to get Imelda to help, but she has some flying habits and quirks that made her okay. difficult to collaborate with. I need a flyer with no bad habits and the knack for flying. Pam para, a je to tvoje ide, A tak no, ale už keď to číta tak VAYPTONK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 VAYPTON
Ďakujeme, ďakujem. Ďakujem za 2 roky, šefe. Ďakujem za 2 roky. Aj mne je cťou s tebou spolupracovať. Vy ste chodili na hodiny Madame Kugwei? Sounds as if you took Kagawa's class. I did, but my focus on the technical elements of brooms rather than the art. She thinks it fit in our run speeches now. I don't reckon either of us ever pictured me batting away bludgers for the Cannons or Puddlemere United. And I find a certain satisfaction in winning over the naysayers who think I'm maybe too young to run this shop. With your help, I can continue proving myself the most knowledgeable purveyor of wizarding sporting goods around. To sa mi nepáči, že proste ja som že pre všetkých ľudí som výnimočný. To je hrozný shit proste. To je strašne rozprávkové, vieš? That sounds intriguing. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. Rozhodne budeš bezďak. Rozhodne budeš. Tak a teraz si môžem dať už metlu? V čem môžem lietať? Provol si zimidlo... Ja, počkaj, to... Can't help but admire, Mr. Čo nemôžem lietať? To sú akože oblasti, kde nemôžeš lietať, alebo ak to funguje. Víš si predstaviť, že niekto mal na streame boj o to, kto dosiahne viac bytov? Rozhodne. Rozhodne. Ako existujú boje o tom, kto dá väčšie dono, tak rozhodne existujú bitky, kde bude viac bytov. Budeš na tabulke rozhodne bezďak. Máš krásne bins pred svojim menom. Horí mi metla. Horí mi metla, borci. Tu sú nejaké krásne vtáky. Čo sú toto za vtáky? Jabber Knoll. Revelio. Čo vtáky? Akio. Vôbec neviem, čo som pritiahol.
Ja chcem trojzubec, budeš mať, budeš. To nemusím ani zostať z tej metly. Akože toto ovládanie je trošku ako pain, no. Revelio. Ja môžem speli... No čo ti dáva takto extrém. A kde je ten jeden? Ešte jeden nemám, počkaj. Kde je ten jeden portál ešte? Jošin. Tam sa ide jak, ty kokos. To jak sa tam ide? No? Tam sa nedá dostať len tak. Opresor MK2. Opresor MK2 je úžasný voči tomuto. Toto sa nedá ovládať. No a tu mohli byť krásne kvidičovské zápasy. Keby tvorcovia neboli greedy, tak toto mohlo byť krásne správané. Ale keďže musia byť greedy, nič sa nedá robiť. Ravenclaw. Ja som rytier. Imelda Reyes? Albie Week sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nipped my flying technique. And that was the end of that. Nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Všetci vedia, ako dlho lietam. Všetci vedia, ako dlho lietam. Všetci vedia, kedy chodím na veľkú. Všetci vedia, koľkokrát sa venujem sám sebe. Všetci vedia úplne všetko. Reálne sa s typkom stretnem za 200. Typek vie všetko o mne. Rodokmeň, matku, bratrancov, bradavice, všetko vie. Všetko. Marx B01. Krásny večer, šéfe. Ďakujem krásne za tvoju prítomnosť. Vítaj u nás. Užívaj príbeh Sira Lancelota v Hogwarts Legacy. To sa nestalo, zníš žárlivie. Všem sa teď predvádíš ve tříde létaní s Kloptonem. To sa nestalo. I don't know what people have said, but I certainly wasn't showing off. Tell that to the rest of the school. But it doesn't matter. Everyone knows that. Táto je taká odporná, to je celkom sympatické. Taká nedotknutelná, vieš. For some reason, now people think you're competition. Okay. I can't be having that. Perhaps I am competition. You're not even Slytherin. Could be a useless squib for all I know. Enough of this. Only one way to find. No, poď ťa vyplieskam. Poď sem. Slytherin versus Ravenclaw. Áno. Presne tak. Ideme teď, ne? Co je to za kurzy? Can you tell me more about these courses? Stalling, fifth year. Fine, I'll humor you. This course demands focus. Requires you to anticipate speed and height before every turn. Okay. The others test stamina. Three courses in all, built ages ago by former students. Okay. Since Black cancelled Quidditch, it was these courses or nothing. Okay. I made them popular again. Kapen. Got the whole school hungry to compete. Mm-hmm. So, let's see what you've got, fifth year. Fifth year? Dame. Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Dúfam, že to nedám na prvú, ty kokos, lebo to bude trapné. Jak sa ide hore? To ryti! To je shit tá hra. Success. To je shit tá hra. Made it. Ježi. Brilliant. Thank you.
To je taký shit táto ovládanie. Čo ti to hrabe? Excellent. Extra. Ha! It killed me. Ha! I've got this. Krásne. Krásne. Daj reset. Nie, pohodičke. Som to vyplískal. Prečo už nie sú stávky? No, však jasné, že to dám na prvú, že to je hra pre deti. You must have cheated, you... Áno, podvádzal som, hej. Zasekol som sa na prvej, hneď na 5 minút. Úplne som podvádzal, úplne. Surely my win means something. You're not terrible. But you're still going to have to prove yourself určite. If you want to earn my respect. Rest? Ja nie som rest. Som zátej lepší ako rest. Pohľadá, budeš musieť osviečiť? Dobre. Challenge accepted then. Perhaps you have what it takes after all. We shall see. But don't get your hopes up. Táto je dobrá. The next course near Irondale offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Ježiň, toto som už počul. Po každej hodine som to počul. Po každej hodine uvidím, či tvoje skilly nie sú iba, neboli iba náhoda. Jasné. Na každej hodine všetko iba náhoda. Ja som vlastne iba laker. Kde to odštartujem? Vráca Gablovi, Alexovi. Ja si chcem ešte závod nejaký. Ja nemôžem? Čiže, tak ja chcem ísť sa tam teleportnem, čo budem, jak Pepek tam, ne. Mapa Hoxmade. Kde mám ísť? Sem mám ísť? Čo tam bude? Som zaujímavý, čo tam bude. Prečo mám vpravo dole hada, keď som Havraspar? Jaj, tá, okej, okay, okej, okay, tam sú všetky logá, okej, okay, tých oných. Okej, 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 už trčím ťažko. Už som ticho. No dobré, ale ja chcem fajtiť. Toto má akože, to lieta, neviem fakt akože trash, to ma nebaví. Ja chcem fajtiť. Pane Weasley, na košte ti sem dokázal vytvoriť rekord. Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Reyes must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and it's wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. Hmm, that's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. Why would anyone doubt your ability to upgrade brooms? No, you'd be surprised. People get set in their ways, worry that fiddling with what's working fine will somehow ruin it. Those people don't appreciate the sense of freedom that comes with quality broom flight, nor do they appreciate all that's involved in the creative process. I have a friend in Rome, runs a shop like mine, says it's worse there. Of course, they do nap in the afternoons from what I hear. And where would we be without enhancements? I mean, if Elliot Smevic had let the naysayers get to him, we would never have had the cushioning charm. I don't listen to him. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. To povedal pekne. Nemá nejakú novú metlu? How interesting issue of altitude as it relates to speed. Asi nemá. Nemá. Dobre. Thanks for stopping by. Ako smutné, no. Ja som typoval, že ty kokos, tie metly budú drahé, vieš? Že budú stať ty kokos nejaké hrozné prachy a ona, tá metla, stojí proste pár šupov. Tuto niekde by mala byť tá debnička. Tá, čo zakrýva oči. To mi daj. Kde je tá debnička? Niekde pri nejakom moste bola. Ja už viem konečne to kúzlo, takže konečne ho idem vykradnúť. Kde je? Zrzavie to brnenie alebo nie? Dobre, ja viem otvoriť debničku počas to, jak plávam. Dobre. Dobre, dobrá hra. Rebellion. Tu je tá debnička, takže hodíme F2, 2.
Tak, tu je čo? Tu je Pippin, ideme pomôcť Pippinovi. Možno nás zoberie do železného pasu za to. Áno, zdravím pane Pippine, chcem ti pomôcť. Hello, Mr. Pippin. You need help with a delivery. Čo mám môžem naniesť? Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts. Dori ti tam zanebol. What do you need delivered? Fatima Lawang ordered a few invisibility potions. Okay. I used to go myself, but lately Fatima has taken to turning every visit into an argument. Chápem. Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the delivery fee from Fatima. Rád pomôžem. I'd be happy to help with the delivery. Mám som rytier. No idea how grateful I am, truly. Here are the invisibility potions she requested. Hopefully she won't give you too much trouble. Pôjde, dáme ma vádu kravru, to presvedčí všetkých. I dare say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day. Lupnem tam Imperio, pome. Quest, toto chcem plniť, jak to budem plniť? Večko. Tak, náročná zásilka, presne tak. A teraz chcem čo? Doletíme najďalej na metle, jak sa dá, teda teleportom, jak to je možné. A mapa sveta. A kde tohle máme odomknuté? Toto nemám odomknuté, si robíš prdel. Tak toto si odomkneme. A ideme na metle, všetko poodomykáme na metle. Raz, dva, tri, čtyri, päť, šesť. Poďme na to. It's like a place right out of a storybook. Metlu, teraz shift a medzerník. To je tak neintuitívne proste. Ale tá vodná príšera, to bolo mega. To bolo super. To mám radosť toho, že tam dali proste to monštrum. Prosím ťa, hen takých som vybil, čo ty tam... Tu je nejaké niečo. Pohoda. Ďalej. Zdravím, že čau Kilo. Čau. Chce tu niekto môj pomoc? Nikto nič. Aj peníži. Máme odomknutý portális. No asi dajme tlu, čo budem. Počkaj, môžem to rozbiť z metly? Asi nie, že? Škoda. Čau Kilo, jak sa darí? To je pohodička. To je chill toto. Jak sa máte? Toto je úplná pohodička. Tým to nenarazím do nejakého stromu. To je nádhera. Levitová dva nepřátelé současne. To by sa malo dať stihnúť. Levioso, Accio, Incendio. Môžem pokračovať v lete? To bol dobrý quest. To bol akože dobrý quest. Ja viem, že vy ho nevidíte, lebo tam mám kameru, ale povede. Doruč 3 lektvary neviditeľnosti Fatimy Lavangové. Ideme k tete Fatime. Fatima je pekné, také kresťanské meno. Dobrý teta Fatima. Always late, that Pippin. Madam Lawang, I have a delivery from J. Pippin's potions. Pippin. Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Prečo sa neteleportujú? Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably jaká do it better than you can anyway. Jaká je pichľavá? Proč ste tedy koupila? Why do you keep ordering from him if you think the quality to be inferior? It would seem I have more and more customers who are trying to stay out of sight. I'm not one to judge. You can simply imagine the stress I'm under to deliver quality products. Unlike some vendors, I strive to keep my customers satisfied. Nerozumiem ani hovno, ale dobre. Here are the potions you requested.
You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers, cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a canut out of me until you prove the potion works. Drink it. Seems simple enough. I'll do it. I should think so. Čo je neviditeľnosť? Sústredenia, maximum, neviditeľnosť. To prečo mám teraz zlaté brnenie? Prečo mám zlaté brnenie? Chápete to niekto? It seems to have worked. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Ha! Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. You mentioned that more and more customers are trying to stay out of sight. Why? Well, I can't speak for all of them, but certainly my Ashwinder customers have their reasons. If I were you, I'd forget I heard that. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. What do you have for sale? Už nakúpime, keď sme tu. Že teta Fatima je veľmi pichľavá žienia. A fine choice. Exactly what I would have chosen. This will do Ďakujem. Just fine. No trošku blbé, že dokážete tie oblečenie predať úplne u každého. Je to trošku také weird, že prečo dokážete predať oblečenie... Čo to bude za hádanku, ukáž? Revelio. Nič som sa nevšimol, že by sa tu niečo stalo. Á, počkaj, tu je niečo. Tu je guľa nejaká. OK, tu je guľa. A kam s tou guľou ešte? Dobre, najprv ideme lootovať, hej? Najprv lootneme, lebo to je najväčšia dôležitosť, je lootovať. Naklonený dům. My si to obvykle o tomu říkame naklonený dům kvôli zvláštnemu lopu, ktorým sa nachádza zabalený v kožených previsleho domu. Ukáž? A fakt je naklonený, OK. Úkol splnený, nazbiere stránky teréneho prvoce na Vysočine. Wow, to bola až jedna. Ty kokos, koreň v dome, tak to je ako úlet. Revelio. Nič vás tu není v dome? Nebolo tu ešte čosi? Mne sa marí, že tu ešte niečo bolo. Alebo som slepý. Je tu niečo ešte. Á. 42 galeónov sme práve niekoľko. To je super proste, že vôbec nemáme nejaké výčitky. Ako proste vo Vičerovi, že koľko zokrádame ľudí, vieš, úplne vôbec to neriešime proste. To nič. Dobre, tu je debnica. Tak, tu je guľa. A tú guľu treba niekam dostať. A ja teraz potrebujem nájsť tú ďuznu. Kde tú onu dať. A stále nerozumiem, z akého pričinenia mám proste zlaté brnenie namiesto strieborného. Či to je kvôli tej tráve, alebo kvôli čomu to je, vôbec nerozumiem. Stali sme basketovú modrú držadlo na one, na húľku. Nerozumiem tomu vôbec. Tu je, to je zamknuté, tam sa nedostaneme, ale tu sa dostaneme. Tak to je ďalšia stránka. Krčmár v Kenbrigove má po ruce zásobu zázvorového kožené, aby zahnal nevoľnosť svých zákazníkov a udržal v jeho pití co nejdéle. To je milé. Ja sedem tuto po túto debnicu, tam vidím, že je ďalší ten červený mlok. Jak tam chilluje, ja ťa vidím, šéfe, ja ťa vidím. OK, už sme našli, dobre. Výborne, konečne nejaká lepšia šála. Dobre, už som našiel tú ďuznu, kde to treba vyliať. Vylez z tej vody, prosím, už. Zrdzavie ti brenie. Tak, tu je tá ďuzna, kde to treba dostať, tú guľu. Takže to treba preváľať cez celý... Dobre, ty kokos, dobre blinky. Takže to treba preguľať cez celý tento ony. No, to bude veľce, veľce zaujímavé. Tak poďme to vyskúšať. Revelio. Levioso.
Accium. Dobre. No ja neviem, čo robím zle. Pohnúť s tým nejde. Akion. Ťahať to nejde. Chápeš. Tak ja proste prehrávam proti týmto... Ja som myslel, že nejako vyskočím a... Vidíš, nič proste. A odvaliť? Odvaliť ju neodvalím. No, sem proste sa neprekutáľa. A to by stačilo, vieš. Ty kokos, to je, jak udostanem na takú dialenosť. A na metle nemôžem, nie? Čarovať. Či? Nie, vôbec. No, takže netuším proste. Nie, shift, nie. Takže netuším, jak tu onu pohnúť s ňou proste. Možno mi chýba nejaké kúzlo, alebo niečo. Sem musíme dostať sem dolu. Dobre, toto by sme mali. Počkať, či tu je ešte nejaký papier? Tu mi ukazuje, že ešte... Je tu papier. Môžem ho zobrať? Asi niečo. Ečko asi nedám, ne na metle. Ne, nedám. Musím zosadnúť. Uli, kouzelnícky svet potrebuje med a do čaje stejne ako ten mudlovský. OK. Neviem, čo to je, ale idem tam. Neviem, čo to je, ale chcem to vedieť. Who lived here, I wonder? No, to je zas tá studňa. Revelio. To je zas tá studňa, ktorá by sa mala dať otvoriť len v noci. Takže dáme F-ko. Čekat, áno. A malo by byť noc. Tak, a teraz by tá studňa mala ísť otvoriť. Jede nič. Expelliarmus, Levioso, Accion, Incendio. Levioso. Lumos. Revelio. S touto studňou niečo ešte treba a ja neviem čo, ale niečo. Čo je toto za bedničku tu? Lumos. Tak to mi daj. Accion. OK. Revelio. Tu je nejaká jedna debnička. Tu je druhá debnička. Čo s tým sa ale dá robiť? Pojem sem. Viem to vytiahnuť hore? Akio. Zaujímavé. Proste je tu debnička. Revelio. Tu je druhá debnička. No to som zvedavý, či príjem na to, že na čo sú určené. Zase zlato bugnuté, nejde zobrať. To len to, že pod tým je... Proste to len to, že pod tým je zlato, to je všetko. Accio, Incendio, Revelio. To fakt nic s nimi nemá. Accio. No von ju nedostanem. Prečo, na čo by to tu bolo? Revelio. Aha, už viem. Proste len, aby som tady to preliezol. Ona vlastne iba zavadzí a to je všetko. Okouzľujúci domáci plášť. Leviosa a Akio. Na tú debničku. No ale čo mi to pomôže, chápeš? Ja zistím najprv, na čo to je. Ale ďakujem krásne. Revelio.
Tak, tu je ešte debnička. No, a to je všetko? S týmto musím priznať to, že čo s tým. Je, že keď som tu cez deň, keď dám, že deň, tiež pohodička, čau, trež, ahoj. No, tak keď k tomu prídem, tak by malo ukázať, že mesiac. Aha, už neukazuje vôbec nič. Možno bombardu, ty kokos. Alebo to je to kúzlo tej... Jak sa povie? Kúzlo tej studne, čo sme mali minule. No každopádne, už keď sme tu... Pome one. Pome objavovať trošku ešte ďalej. Pome si tu zobrať nejaké portály. Hej, jeden, druhý... Tento portál pome zobrať, ty kokos. To tam poletíme, celú hru tam poletíme. Celý stream. Možno to nejde, možno to je zablokované. Ale vieš, že prečo? No tak to nech tam dá silný henemáku, ale prečo by to malo blokovať mapu? To nedáva zmysel, vieš? Ale ten rytier tu je ako úlet. To už sú nejaké nemací? Začnem streamovať na YouTube? Jo, nemám na výber. Tak, to máme. Tu je nejaký močiarisko, ježiň, tu zase budú nejaké príšery isto. Idem pozrieť, čo tu budú za príšery. Nejaké veľké pavúky, ale jižná morská bažina. No fuj! Ty kokos! Jak to tu všetko zozelenalo, čo ti hrabe? Tu je ďalší labirint. Presne tento labirint som chcel vám ukázať minule. Nejaká príšera podo mnou. Ježiň, to bol zase iba ten mlok. Ježiň, a to tu nie sú iní enemáci, či čo? Stále iba ten jeden. Jop, jop, trež, je to tak. Je to tak. Ja by som si šiel sem odomknúť, čo aj tento portál. Dá sa sem ísť proste, či nedá? To zaujíma. Či tá hra má nejaké obmedzenia, alebo nemá. Úspešne použiť Proteko 10 krát? To je pohodička. Súbojové výkony. Neviem, na čo sú mi... Ježiň, tu je tá stena. Sorry. Aha, to bude za stenou. Že áno. Ja sa tam nedostanem, tam bude stena. No jo. To bude musieť splniť nejaký main quest. Jo, je to tak. Celkom veľa enemákov ako by tu malo byť, ako neviem akých, lebo žiadnych nevidím. Pretože na tej metle sa neviete pozrieť pod seba proste, to je hrozný shit. A tieto balóny vôbec netuším, čo je sú zač. Čo som získal? Nič len tak? Možno nejaký achievement, keď prasnem všetky? Vypouštení balónku, odemčená výzva. Výzvu som odomkol, nice. Tak, keď už sme tu... Prečo sa nedá pozrieť pod seba? Ježiň, to je taká kravina. Sa nedá pozrieť pod seba, proste to je taký shit v tej hre. Tu je ďalšia jeho skúška. No už keď sme tu... Rebellion. Poďme to vyskúšať. Či dokážem aspoň túto urobiť. No. Tu je... niečo. Nejaké niečo, ale neviem, jak to otvoriť. Toto chce nejaký hlavolám. Ten zatiaľ nemám. OK, takže to nejdem riešiť. No a tu som videl tú guľu. A tú guľu treba zase niekam dostať. Tak, OK, tu je guľa. A toto vyzerá, že tady to by sa mohla zošmiknúť dolu. Ale kam? Á, hentam. OK, dobre. Vyzerá to byť jednoduché, poďme to skúsiť. No. Proste toto ide úplne v pohode. A hen tie gule sú ako keby zaseknuté. What's up, boys? Čau, Šumunko, čau.
Revelio. Povedzte mi, kam to odpalilo tú guľu. Poctivie modujú v modlúrku. OK, skýnite a poté klipne na trojku, vybavte košte. Dobre, takže proste guľa niekam odletela, ale kvôli bugu v hre. Tá guľa niekam odletela. Možno mimo mapu, neviem. Dobre. Oh, wow, wow. To je nejaký troll, alebo niečo také, ukáž. Aký má level ten troll, taký troll? Aký má level? Čo nemôžem trafiť? 31? Ja mu nedávam damage. Takže nič. Toto nepôjde. Toto bude ďalšia Merlinová ona, podľa mňa. Schovávačka, nebude. To je nejaký miestny Stonehenge. Dobre no, tak to ma mrzí. To ma mrzí, že one, že tá guľa sa posrala. No musím znova načítať hru a ona sa tam teleportne, dúfam, že naspäť. Čo bolo? Niekto tu vrešťal. Ideme ešte raz skúsiť túto guľu, túto dolnú. Čajov, čau čau. Levioso, Akio. A prečo mi na to nešla Leviosa aplikovať minule? Povedz mi, prečo tá hra je tak hrozne dobugovaná? Jak sa máte, chat? Čakám, kým tá kulička príde. Nie! Ona sa zasekla. To proste, ak idete s balónom. Rodkam mala pravdu. Akio. Levioso, Akio. No, a už nás to nejde. Pozri. Levioso. Nič. Čo to je? Prečo to ide vás... Prečo to niekedy ide a niekedy nie? Sa bojím ešte raz do nej udrieť, ty kokos, lebo zás odletí na mesiac. Inak to bliká aj mne tá hra, hej, keby ste zapýtali. Nice, máme to. Máme Merlinovú hádanku. Prečo to tak bliká? Tu hru by mohli fixnúť. Jen tam sme nedošli, tam sa nedal dostať. Avada Kedavra, bude, neboj sa, bude. No dobre, toto by sme si mohli ale poudomíkať aspoň, nie? Tieto veci. Škoda, že na toho trola vôbec nedávame damage. Tak poďme toto odomknúť možno. To by sme mohli, alebo... Áno, tak. Nemôžem lietať z nejakého dôvodu. Akio! Si len tak nemôžem lietať. Ani to nedáva dôvod. Teraz mysel. Proste horí mi metla. Neotáčaj sa! Prečo sa neinšpirovali v GTAčku
implementáciou. Čau, Stevie. Prečo sa neinšpirovali GTAčkom, ako sa má robiť lietajúci oni? To sú bagane proste, normálne sa nemôžeš obzrieť po krajinke, lebo ten tupec ti začne zabočovať. Čau, Stevie. Ja z nejakého dôvodu ti chcel, neviem prečo mi ideš na rozum, neviem. Oblast Feldcroft. Počúvaj ma, Stevie, a teba tak hrozne štvalo to lietanie na tej metle, to je iný pain. To je iný pain proste. Toto mám. Čo máme ďalej? Sem sa dostaneme, alebo už ani sem sa nedostaneme? Ale lepšie než biehať? Úplne, ale úplná definícia toho, prečo ľudia lietajú na metle v Hogwarts Legacy. Lebo je to lepšie než behať pešo. Všetko. Koniec dôvodov. Lietanie na metle je úplný shit. Yoshin. Ale úplný. Tak. What are you up to now? Čo ďalej ešte dokážeme odomknúť? Ideme skúsiť, či dokážeme doletieť až sem. Hrad Rockwood. Hrad Rockwood, to je nejaký hrad. Feldcroft, nejaká dedinka. Na zdravíčko, Stevie. No pome. Toto by sme mohli vyplieskať. Ukrásť lojanské stráži šroub z kuše. Čo prosím? Tam je nejaký šroub v nejakej kuši. Škoda, že lietanie na metle nefunguje v realite. No to veľa vecí je škoda, že nefunguje v realite. Dobre, chat, ospravedlňujem ťa, ja mám hroznú chuť sa s niekým pofajtiť. Hej, mňa to tu nebaví. Mňa to tu nebaví, one. Čo im mám ukradnúť? Šroub z kuše. Ukrásť lojalskému stráži šroub z kuše. Počkaj, ja potrebujem tie talenty. Počkaj. Stealth. Čo to bolo toto? Schopnosť, že odali je znížená. Umožňuje vám sprintovať pri rozčarovaní. Schopnosť reprezentovať odhaliť je snížená. Aspoň jeden dáme. Jak ťa to za tým baví? No až na to lietanie je to perfektné. Here's a pleasant surprise. The wizards will have no choice but to submit to us. Lojálny veliteľ. A jak mu ukradnem šroub z kuše? To som ukradol, nie. Ukrás lojalistskému stráži šroub z kuše. Ja neviem ani čo to je. Ja by som to bral v angličtine. Čo je do pekla šroub z kuše? Čo máš dobré napitie? Nutrendový ony. Bezkalorický sirup. Proste ukrad niečo z kuše, ja vôbec neviem čo. Jaký šroub. Vy to nevidíte, ja to mám pod webkamerou. Ukrásť lojalistickému stráži šroub z kuše. Povedz mi, čo je šroub v kuši. Ja viem, jak sa vyzerá kuša. Však už tu ani nikto nemá oné kušu. Neviete mi vlastne povedať, jak to môže byť v angličtine. Ale to je super, že ich môžete vybiť takto.
že proste ich po Petrificus total lusujete. Revelio. A mi páči, ak už sa druhý zasekol do steny proste. Mushroom stew like what my mother used to make. Neviem, s kým sa rozprávaš, ale dobre. Some lettuce those mushrooms were. Over here! Leviosa! Who do you think you are? Accion! Expelliarmus! Neviem, čo je šroub z kuše. Sorry. Snažil som sa, absolútne netuším, čo je šroub z kuše. Reperom musím, že... No, ja som omylom klikol. Ne, ja som omylom klikol tu. Už nemám lístky do prčíc. Mám? Mám ešte. No teraz toto zmizne. Ale ja zatiaľ neviem, čo s tým. Možno nejako preskákať potom, vieš, že po jednom idem skúsiť. Ešte neviem, čo zatiaľ s tým, ešte som to nikde neodomkol. Nikto mi nevrávte všete, lebo... Poď vám to vymažu. Ježín. Mám to? Nice. Nice. Tak to bolo super. To bolo super toto. Takže to musíš skákať po šutroch. Tuto sú ešte nejakí oni. Odličic. Jen kusok ďalej. Ideme sa poprať. Škoda, no, že to incendio iba na diaľku, ty kokos. Tu máme nejakú ďalšiu jaskinku, toto mi daj. Nebudú to šípy do tej kuše, čo už si našiel. Neoznačilo mi to. Neoznačilo mi to Cameron vôbec ako splnené. I keď som ich všetkých ako vybil. Takže myslím, že som to nejako nepochopil. Možno to je nejako... Akože uhni sa, keď letí, alebo také niečo, vieš, ale proste... Ste ukradni stráži šroub z kuše. Ja neviem, čo je šroub z kuše, proste. Čiže jak spravím, aby prestal fungovať Leviosa? Otváraj. Ešte niečo treba na to aplikovať, nejaké kúzlo. To je vločka. Ježiň, tam treba aplikovať to zamrzovacie, to ja nemám. No nič. Asi tu moc toho neporobíme, dámy a páni. Nemáme kúzla na to proste ešte odomknuté. Lebo šroby do kuše mi preložil crossbow screw. A našlo mi tam šípy. To je možno nejaká skrutka, ktorou dobíjajú tie kuše, vidíš? Vidíš? Áno. Kuš to by mohlo byť.
to by mohlo byť. Ideme doniesť tomu typkovi tú onu. Čo chce? Nie, počkaj, toto chcel. Pipin to chcel. Donieseme mu tie veci. Reperom mi, že neurobí. Možno mu to opraví zuby. A bude mi vďačný. Mohol by si vyžiavať Avada Kedavra? Nemám Avadu Kedavru, to vieš úplne na konci až. Vieš až úplne na konci. Hello there. In the market for potions, are we? Máš, všetko sme ti donesli. Doručuje sa lektuári Fatimne. Všetko sme ti doručili už. Dáme si jedny banánky v čokoláde. And did you cause you any trouble? Nothing to worry about. I handled it. Glad to hear it. And thank you again. It was a pleasure doing business with you, Mr. Pippin. Likewise. Worth every bit of that delivery fee to have someone capable deal with that witch. By the way, I found this book of potion recipes in Keenbridge. Might it be useful to you? Is this Fatima's recipe book? You should keep it. She doesn't deserve to have it. I appreciate what you're saying, but you have much to learn about respecting the property of others. Some things are sacred amongst potioneers. I shall return it to her immediately. Okay. To dúfam. Šimon, si tu ešte? Niečo mi napadlo. Ja som ťa videl. Súdy s maslovým pivem. Maslový ležak, takzvaný. V týchto súdech sa nachádza obľúbený kouzelnícky nápoj Butterbeer. Podáva sa studený i horký a má mierny obsah alkoholu, ktorý zrejme pôsobí na skrýtky mnohem více než na lidi. Či to nebudú tie hroty, čo sa dávajú na klasické šipky? No veď, vieš čo si práve, že ja myslím, že to je ten Screw? Že keď vystrelí, tak on chce nabiť kušu, vieš? Čiže možno mu ukradnúť to, čím tú kušu nabíja. Alebo také niečo. A toto je nejaká dievčina z Nesnázlí, kto je Klemela. Ja aj tie motýle, jasné. Klementína. Klementínka je pekné meno, ne? Klementína. Whenever I come near, they fly off into it. Odletím. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. Každý druhý človek je pometený, proste škoda. But I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? You want me to follow the butterflies? I do, yes, if you wouldn't mind. OK. Co si slyšela o lese? Už som ho celý prešiel, pohodičke. A oči do pie som celé vybil, pohoda. Môžeš ísť do lesa. V 11 rokoch sa ide do prvej triedy, no. Toto už niekto z vás vyspoiloval, keď sme hrali. You can usually find me right around here. I hope to see you soon. Ja si myslím, že je to tá kovovača šipky, čo sa zapichne do trče. Tá, čo sa naskrutkuje. Čiže asi to nemyslené, asi hrot šípu. Skotko si. Áno, Stevie. Že máme hľadať. Dobre, čiže ja sa idem prezliesť trošku. Inak on je ten hokej, že? Pošlete mi onu. Pošlete mi, prosím vás, tú URL na ten hokej. Ja hodím tie výsledky. Na stream. Jedny rukavičky sú lepšie. Tento šál je lepší. Oblek je asi to isté. Už si niekto objednal jedno domu? Nie, zatiaľ nie. Zatiaľ neobjednal. Prehrávame 1-0, tak to nevadí, ale tak keby niekto chcel sledovať. Máme novú onu. No to je fuj! To je odporné, hnusné, nechutné škaredé. No, poďme sa trošku prezliesť, lebo to fakt vyzerá hrozne. Toto sa im páči, to čo mám pod tým pyžamo. Sa im páči, šál neviem, či chcem.
Asi nie. Vandráci nenosia šaly, že? Vandráci nenosia šaly. Rukavice. No, nechám tieto lovecké, tie vyzerajú dobre. Jo, tie vyzerajú dobre. Najprv potrebujem klobúk, ten dám nejaký ten do hneda. Ne. Tak, to mi ladí s oblekom. Aj tento celkom by ešte... Ne, to vyzerá hrozne. Tak. A nech tu nebehám, ne? Nech mi tu nejde vidno... Penis. Toto celkom pasuje k tomu, popravde. Toto celkom ladí. Tak 2-0. A to jedlo sa dá posielať asi len v Čechách? Nie, kdekoľvek. Úplne kdekoľvek. Kdekoľvek, kde ti donáša, kdekoľvek, kde máš nejaký Volt, alebo Bolt, alebo pizzerku, úplne čokoľvek. Už 2-1. Pošlete mi ten oný, prosím. Pošlete mi ten kód niekto. Fogino, máš to tu, či Fogino tu už není? Dobre, nájdi motýly v zakázanom lese. No poď. Zakázané lese už pohodička. Potreboval by som sa trošku ešte vyexpiť, no. Že bych si to kúpil, mám docela hlad. No, pokojne. Bez problémov. Sa mi páči, že kokos, aký by bol jeden vstup do začarovaného lesa. Jeden, čiže zakázaného, jeden jediný. Není problém, Stevie. Máš objednané jedlo za 2 minúty. To je divný. Prečo? Vieš, u koľkých streamerov som to videl? Plná pohoda. There they are. She wasn't making it up. Well, we've come this far. Miss Willardsy might get an answer about these butterflies. Akio! Tu sú tie motýle. Tu je tá romantika, ten stôl. Budeš dnes robiť merch? Budeš niekedy? Určite. Môžem prezradiť, že možno niečo bude toto leto. Zistíš moju adresu? Tak čo sa dá robiť, no? Akože... Že tvoju adresu. Stevie, keď viem, kde bývaš, ty si Tatar, fakt. One, tu je nejaké one, to hniezdo, poďme to vymlácic. Incendio. I've seen you use Expelliarmus many times. Won't work on you. Let me use it. Accio. Incendio. Expelliarmus. Ešte niečo? I should warn you. To typek je tu uväznený, on mi tu ešte vypráva. Počkaj, môžem mu pomôcť? Incendio. You men are a treasure. Easy. Quite the impressive fighter, aren't you? Revelio. Ja som pomohol jednemu z tých zlých. Ale čo už. Jako by si dávno nevedel, veď práve, Stevie. To si môže, len ľudia z ČR sa mi zdá, že si... Nie, kdokoľvek. Nie, vôbec. Stačí, že proste pošleš číslo na pizzerku, povieš, ktorú chceš pizzu. No, adresu musíte dať, to je jasné, ale proste mne je jedno, ako máte adresu, že áno. Akože, nepotrebujem vedieť vašu adresu, akože nebudem z toho bohačí. Expelliarmus. Levioso. Accio. Expelliarmus. Levioso.
here. Expelliarmus. Levioso. Accio. Expelliarmus. Levioso. Dobrý fight. Musí to byť pizza? Nie, čokoľvek. Jedno si objednaj pokojne aj čínske tyčinky, kokos z reštaurácie. Čínske, to mne úplne jedno. Je tam napísané hociaké jedlo, není tam pizza, nie? Nie, Cameron, úplne kdokoľvek si to môže objednať. Len potrebujem pizzerku, potrebujem adresu, meno a telefónne číslo, aby som to nahlásil, že zavoláte na to telefónne, že to tam bude. Alebo nemusíte telefónne číslo a vám budem hovoriť, hej, už tam máš pizzu, volajú mi. To je všetko. Nemusí to byť pizza, prečo by to musela byť pizza vôbec? Vrátsa k slečne Wildersové. Ježiň, to zás idem hentej povedať, že som nasloval motýly. Dá sa v tej háva také, dá, ale to úplne posledná kliatba, ktorá sa dá naučiť. A podľa toho, čo som počul, tak ty máš na výber, či sa ho chceš naučiť alebo nie. To znamená, že môžeš povedať, že odalávaš a že nechceš sa naučiť smrteľnú kliatbu. No, takže. Neviem povedať, že som mal motýle, ty kokos. Normálne, proste 5-ročný človek naháňa motýle. Fakt sa cítim jak decko. Tri košťata, ktoré sú to, čo provozuje Sirona Ryanova, ktoré sú údajne stará ako bradavice, sú dlhodobým místem, kde sa schádzajú vesničané a bradavice šurinty, kde si je východ na Batrobe. Však nemajú kde inde. Však tu není na reštaurácia. Hello, Miss Willardsy. Well, what happened? Did you find them? They led me into the forest and revealed a treasure. Oh, how lovely! I'm glad you were rewarded for your efforts. Perhaps one day I'll be able to bring myself to go into the forest. Prosím ťa, len ty nie. For now, I'm happy simply knowing there's something so lovely to see. Should I dare? Prosím ťa, len ty nechod do lesa. Motýle, prečo? Inak to je odkaz na Harryho Pottera. To je odkaz na Harryho Pottera, ja mám totálne horúci mobil a to asi nie je dobré. No ak... Nemáš ho náhodou na nabíjačke? Lebo ak ho máš na nabíjačke, tak by sa dalo pochopiť, prečo je horúci. No, toto máme všetko poodomykané, tam to odomknúť ísť nemôžeme a toto odomknuté sem chcem ísť, to vyskúšať znovu. Nemáš ho na nabíjačke, tak a nemáš ho čo viem, možno nemá dobre. Ukáž mapu z dálky, Android. Android. Stevie, že zrovna ty. Android proste. Android? ty si šéf proste. Android? No a tu... Dívaj sa, zase sa to tu postavilo. No a údajne by malo stačiť ju zhodiť. No, teraz to zrazu ide proste. To je tak broken tá hra. Sa nedá ani povedať fakt. Dám ho pri otvorené okno. Hneď sa schladí, ako hej no. Ukáž, aký si level a co už máš otevřené na mapie. Level som 20, ak teraz nebudem 20, ja myslím, že nebudem 20. A mapu mám odomknutú, čo som? Level som 20 a mapu mám takto. No a tu dole som nebol samozrejme ešte, ale tu som bol. Som si otváral portál, tuto ma to ďalej nepustí a tuto neviem, myslím, že ma to pustí, ale sem som nešiel. Ale ako není to ani vyzabíjane všetko, len no nemám. Že mám tento hlavolám. Tento nemám splnený. Ty kokos, aký speedrunner. To fakt, Stevie? To fakt, mám radosť. To mám radosť, to ma potešilo. Tu sú máme nejaké penieži. Tu som sa nevšiml, keď som bol prvýkrát. Daj mi oné. Ideme skúsiť vyriešiť túto hádanku, ale bojím sa, že už nebudem mať tie lístky do pekla, do riti. Zase to. What do you have in store for me this time?
Vadí to moc, keď vás mám úriť, tí chlapci? No, s týmto zatiaľ neviem, čo treba robiť. S týmito kameňmi zatiaľ neviem, čo mám robiť. To ešte bude musieť na to prísť. Zatiaľ neviem, uvidím v budúcnosti. Ja už musím, tak si užite zbytek streamu, máte sa čau svadaj, čauko, krásny večer, čau čau. No, čo som to chcel? Tu je ďalšia hádanka. To idem pozrieť, počka. Neviditeľné blúžište si delal, nie, ešte nie. Jedno som našiel a strátil som ho a už som ho nikdy nenašiel znovu. A dneska som našiel druhé, ale nešiel som do ňa, nie. Ale tak ja by som šiel na to matematicky, no. A môžeme ho ísť spraviť, len ho musím nájsť. Zajtra idem do novej robotky, teším sa. Dobre, takže čau Luky, čau, keď sa večer. Počkej, tam ich našiel som dve Stevie. No, čo treba robiť? Musíme niečo nájsť, tu je niečo modré. OK, tak to je easy, to stačí zapaliť. Incendio. Aha, hej, tu sú tí, oni. Počkaj, čo? Revelio. Incendio. Čo? Aha, už som to pochopil. Incendio. Doriti, nie, poď. Už som pochopil, oni sa zasúvajú. Čo ti to hrabe? Aha, dobre, pôjdem na metle. On sa zasunie a resetnú sa. Mám, nie? Ja som hen ten nezapálil. Tak ešte raz. Incendium mi asi nepôjde, odčiaľ to zakasti, čo? Ale môžem ísť odtiaľ to, ty kokos, vidíš, teraz mi to došlo. Takže ešte raz. Incendium. Nemôžem dať incendiu! Mám to. Nemám! Revelio. Ja musím vymlátiť jen tých mlokov, lebo ma otravujú. Aha, on dal dve tie kúzla na toho istého, no mne... No, a už mi dáš pokoj, prosím. Stevie, ďakujem krásne za 20 mesiacov, že veľa, ďakujem krásne. No, a teraz idem zisťovať, čo som nestihol spraviť proste na tej metle. A tu ešte niečo.
Čo som spravil zle s tými metlami? Budeš niekedy hrať Bioshock? Netuším, Trash. Neviem ti povedať. Incendio. Mám to. Mám to. Kamo reklama, co to je? Reklama na Spider-Man v kinách XD. Je ich viac, TV. Ukážem ti zhruba, kde sú, ak chceš. Je ich viac. No, jedno to bludisko je niekde tuto, v tomto onom. Není vidieť. Tu je jedno, v tomto onom. A druhé je niekde... Niekde tu, ale ja som ho nedokázal nájsť znovu. Nedokázal som ho nájsť. Ten druhý labirint už. Nikdy. Stevie si kúpil jedlo domov. No dobre, Stevie, pošli mi na Discord, čo chceš, odkiaľ a... Telefón na teba mám, takže ti to rovno dám na teba, nech ťa nemusím otravovať. A... Tu... Nie, tu to nebolo. Nie, nevidí... Dobre, toto je akože shit, to sa nebáme. Toto je fakt shit, tu si dám niečo, čo... Niečo, čo nemám ideálne. Dobre, Stevie, takže jedlo domov. Není absolútne žiadne problémy. Stevie si kúpil proste jedlo domov. Tu je nejaká dedinka niekde, neviem kde. Tu hore, že by to bolo? Idem skúsiť tam hore pozrieť, ukáž, kde to je. No rozhodne tu nebola takáto tma. Takže Stevie, pošli mi odkiaľ, čo chceš. Tak dlouho som to tam videl, no vidíš to. Je to ten pupak, dajte mi pokoj! Ja nechcem umrieť už asi! Ja som umrel 100-krát zavriený! Zavriel z osmi! Van Serus nie. Šriftí, chlape, proste si tam zabil tier 3. Ty si šialenec. Na ktorom zasratom poli to bolo? Mám pohárik, máš. A čo si mal to teda, šrift? Tu niekde to bolo proste. Tu niekde to bolo. Ja to neviem nájsť. Ale nájdem to. Po organizovaného turnaja je dobre oddychnúť, nie? Ty si organizoval turnaj, pekne chlape, pekne. Máš vo údiv, ja tiež milujem organizovať turnaje, takže pekne šefe. Tu niekde to bolo. Úplne proste, tu som niekde videl tie stĺpy 2. Počúvaj ma, jak ja to nenájdem, ja to aj vygooglím, kde to je. Aj tak potrebujem nájsť ešte ten jeden hrad, že áno. Ty kokos, to je akože u lesa to takto lietať. Tu niekde by to malo byť. Tuto niekde na tých poliach proste to bolo. Volá, čo som nevie, co hledáš? No ten neviditeľný labyrint. Ten prvý, čo som tu našiel. Kup kap si možno o ňom počul, ne, ja moc sa nepohybujem vo svete športu, takže nemyslím si, že by som o ňom počul. Šrift, obrovská vďaka. Ja vím, kde je jeden, no ale ja chcem ten, no ale ja chcem ten môj, vieš, ja nechcem nájsť, ty kokos, to čo tu letelo? To bol ten zlý oheň vyexportovaný a preletel popred mňa. Stevie, už si mi poslal to jedlo, čo chceš? No, musíš to poslať hneď, hej, nemôžeš akože, že zajtra, pozajtra, ale teraz hneď to musí byť. Mám ho. Mám ho. Á, počkaj, tu niečo bolo. Čo to je?
Dospívajúca Artemisa sehrala kľúčovú roli v Enonene čarodejného rústu, ale také jeho pádu do temnoty. Pričomž každý z nich podnecoval pohrdanie svojich mudlovských rodičov a jak sa Eunon menil a menili sa i výsledky jeho práce. Živé ploty, ktoré prestoval, sa stali zlomyselnými a pichlavými. Svadba Enona a Artemisa byla kuriózna záležitosť, pretože na ňu byl pozván Artemisin mudlovský otec a Eunonova mudlovská rodina. Predpokladá sa, že Eunonova rodina by sa tejto udalosti zcela vyhnula, nebyť zviestil o Artemisine značnom vienu, ktoré, jak neviedeli, nepredstavoval hromadu zlata, ale jediný zlatý medailón, očarovaný Geminovou kladbou. Zlákaní svou chamtivostí mudlové souhlasili s účastí. Vôbec neviem, čo to znamená. No! Do riti. To nepoviem. Ty si asi jediný Slovák, ktorý nepozerá hokej teraz? Niekto sa to musí o vás starať. No, ideme na to matematicky. Čiže pôjdeme, budeme sa pravou rukou držať steny a raz vôjdeme niekam von, alebo také niečo. Matematická analýza. Matematická metóda východu z bludiska, keď sa niekde stratíte. Chyťte sa pravou rukou steny. Easy. Hotovo. To sa dá ísť znova ešte do toho, či nie? Nie, už sa nedá. Hotovo. Neželal by som ti byť teraz klaustrofobík. No, ďakujem. Mne sa líbí, jak každý hráč okolo spamuje R nebo dash. Jo, tomu R. To je zamknuté. Ale tu už som bol. A tam hore som nebol. Počúvajte, cinknutie znamená, že tu je niekde tá... ona, že? Jo, cinknutie znamená zoznam. Dýňová piena. Pumpkin Fizz je modný, sycený nápoj z prichutí dne, zatímco u nás sa stal jablivý ako Butterbeer, ale jediný nikto neví. Revilio. 4, ďakujem krásne za tier 3. Hlboká poklona, pane. Hlboká poklona. Ani ja ho nekúkám, vidíš, treš, už sme dvaja. Ja som chcel ne, poslať dato skore, ale ste mi to zabudli poslať tak ne, tak GG. Nemáme skore, OK. Kde tá? Mňa to asi moc nezaujíma. Rokudo z nejakých ruín Rokudo je partou. Obávam sa, že dostal do problému s niekým, zvlášť pokud im dal slíp, ktorý nemohol dodržať. Proč by Bardolf zapletu s Rockwoodem? To čo mám v tej ruke? OK, zmenili ho to, prísahal, že už nikdy nebude cítiť, už sa nikdy nebude cítiť bezmocný. Musím dozvedieť ich tajemství zase, že príjem, že Viktor Rockwood je vúči Rancorom viernym nejak imunní. Co když Barthold nechce, aby ho niekto slyšel, myslí, že Barthold proste utekl? Aby ho niekto slyšel? Ne, Barthold vedl ten obchod s Clyre celý život, nevzdal by sa ho ani za nic. Pome, neviem, čo idem robiť, ale pome. Je vôbec kresťanské pozrá Hogwarts Legacy? Tom Tour prečo myslí, že by nebolo? Povedal som to inak. Šrift či nepovedal? A nemám ani náladu na sledovanie športu. Včera môj klub vypadol tesne pred finále, tak som ešte trošku smutná. Chápem. Chápem, Cameron. Skôr teraz nová komédia. Ja mamku posledujem v telke a pozerám stream. Zvuk na telke som vypla, aby ma to nevyršoval. Ty si vypla telku, kde je hokej, aby si mala stream? Šerif, ty si len tak, ako označil Kaelpurk, ktorá tu ani nie je. Len tak si proste označil Biu, či ak? Lebo naši sú o tom, že Harry Potter magie je real. Nie. Harry Potter je o láske v rodine. A o tom hovorí kresťanstvo. Mohol bych s vami mluviť? Nemohla sem nezaslepo zrenie sa Rancorem viernych? To som udelal a nikdy sem si nepredstavoval, že budú chovať takhle smrteľné. Mimochodne, ja vám sem Clyre. Nice to meet you. Teší ma. Môj bráter Baldo sa im odvážil postaviť a skončil u svätého Munga. Sem proste v koncích. Sem proste v koncích. Co sa stalo s tvým bratrem?
V Radlu bol celý deň ručne zbíral bylinky a kořínky, kde si obyla skupina Rancorova oddiela požiadal sklizeň pro sebe, Bardol odmietol, v steku sa im mrštil o skalu a ukradli ho, okej? V okamžiku dopisu Svetého Munga prizal pomstu, bál sa, že pouští do kouzel, ktorých bude jednou litovať. Kde je lojalské, kde sa lojalisté utábořili? Vstupenci. Kde sa utáborili? Kde presne? Na ich, presne řeku, pokud vím, každý tábor bylo několik loyalistů, okej? Nepribližuj sa k ním, ideme tam. Proč proste prosím mi opustiť túto oblast? A pro Hawksfield je môj domov, Bardolf a ja sme tu vyrostli. Ne, stojíme si pevne za svým, až sa brata vráti, pak sa rozhodneme, co dál. Šel si poradu k Viktoru Kudovi, ten nápad som neschvaloval a třeba to nakonec pomôže. No rozhodne to nepomôže. Stream pustím na mobile, ja som tam očko na telku. Ste úžasný. Ste úžasný. Stevie, už si mi poslal? Logika mojej mamy by like Tom Turne, oni vyrastali v inom prostredí, to neber to, že je to zlá vec. Stevie, už si mi to poslal? Dobre, teraz dajte mi chvíľku. Dajte mi chvíľku, hneď sa k vám vrátim na YouTube. Dámy a páni, sme späť, Stevie má objednané jedlo. A my ideme pokračovať v príbehu. It seems as though things are getting worse. Best be on my guard. Ďalšia opica. OK, 2-2. Nice, nice, nice. Počúvajte ma, vravel som na Šimona, ale ten tu už nebol. Počúvaj, Stevie, spravíme takú srandu, že dám príkaz, gól. A počas streamu, keď budú tieto hokej, tak to spustím. A keď sa dá gól, tak budete môcť to pustiť, ten komand. Vieš, akože aby ste oznámili, že je gól, vieš? Dorota. Čau, Dorka. To nie je nová odmena? Nie, to nie je nová odmena. Nemáš malinko spomalený zvuk, ale třeba o pol sekundy. Spomalený zvuk? Čoho zvuk? Čoho zvuk, Šimon? Do budúcna by to bolo good? No, ja to rozchodím. Ono možno... Možno zajtra dáme do obed... Zober to ono. Zajtra dáme možno do obedný stream. Teda, obedný. Majku. Spomalený zvuk Majku. Počkaj, spomalený. Posunutý, nemal by som mať. Pozor, buď opatrný. Nic som nemenil. Desync, nic som nemenil, Šimon. Môže sa stať. Haló, haló, raz, dva, tri, štyri, päť. Je tam desync, hej, vravíš. No, mohol nastať, ale nic som nerobil. Ale to je dobrý nápad, dať ten príkaz. No, vieš, akože, keď bude gól, tak dáte výhrečný gól a už iba napíšete, že kto. Vieš, dal gól. Easy. One less human. Wait a moment. Levioso, Accio. No! Levioso, Accio. Expelliarmus. Let's get this over with. How nice of you to stop. Leviosa, Accio. Expelliarmus. Leviosa, Accio. Nothing about dueling. Expelliarmus. No! I will make you. Leviosa, Accio. Dobrý sú. Protego. I won't rest. Your blood's on Ranrock's hands. Revelio. Ty kokos. Že vaša krv na Ranrockove ruky. Ale ako brzdi, chlape, hej, kľud zase. To čo je toto? A prečo to nejde zobrať? Levioso. Milujem. 15-20 minút TV, z ktorého pozerám, ako hráš tú hru.
Fakt? To je milé. Vyčistit tábor goblinů. Jak dve. Zajtra mám dovolenku. A našťastie všetko, čo som potreboval, sa podarilo. Takže možno dáme okolo 12. stream. Večer rozhodne nie, ale možno okolo 12. by som dal. Táto hra. Ježiš, ja to milujem, keď po vás idú 50, to je topka. A co bude zítra? Hogwarts Legacy, rozhodne, rozhodne. Hrozne ma to baví, tá hra. You are not very good at this, do you? Hence, well, stop fight. Čau, Divonante, čau. Ja mám víkendy voľno, čo je super, bo v minulej robote som mal len v nedeľu a teraz bude... To je hrozné akože, hej. Akože, to robiť cez víkendy je fakt strašné. Ja viem, že niekto musí, ale je to strašné, ja to nikomu neprajem. Čau, čau. Musíš byť čauko, čau, tomto drž sa. Dobrý deň, madam, dobre správy, podarilo sa niečo, neviem čo. Hello, madam Beaumont. Good news. I was able to clear out aby Ellie mohla hrať? Máme to vymyslené, že môžeme hrať obaja. Huh? Inak nenazdiel sem tý hry, aby Ellie mohla hrať. Môže s tým, vymysleli sme to. Bylo to ťažké, práve sem je prekvapil. I managed to catch them off guard. When my brother returns, this news will mean the world to him. You saved our Hamlet, my young friend. Ježiš, som si ohol mikrofón. This will not be forgotten. I fear for other Hamlets, truly. Ranrock and his lot are unlike any goblins I've ever seen. Môžem vidieť vaše zbožie. Dobre, dobre. Vymysleli sme to, Ellie môže pokojne hrať teraz. Nie je Hogwarts Legacy, ale všetko až na Hogwarts Legacy môže Ellie normálne hrať. A normálne žiadne, že neukradli sme akože Steam alebo tak vôbec. Môžeme predať. Ja som zistil, že na tie oblečenia viete aplikovať veci. A toto potrebujem ísť do najvyššej potreby, či jak sa to volá. To mi je načo, zápach mŕtvych. Esence získaná z nefry, stovku, daj. Pavúči tesák, daj. Neviem, načo mi to je, mám tri prdele toho, ale daj. A ešte niečo, počkaj, u nej sa dá, nie? Kliknúť. O tvojom bratrovi Bardolfovi. Vypadá to, že sa opravdu bojí. Zdalo sa, že to prehání. A kde som ho našiel? Kdyby mohla šla hľadať sama, vypadá to, že sa opravdu bojí, že to vôbec nerozumiem, o čom je. Ty hráš na Eli, už ona na tvém, ne? Nie, Stevie, ne? Bardolf experimentoval s temnou magií poblíž na okraji lesa, myslel som, že to snad podaří dostať z hlavy, postupne to přestane, ale pak jedného dne neprišiel domů. Myslíš, že mohol utéct? Ne, nenechal samotnou mluvil o tom, že si pôjde problém s Viktorem Rockwoodem. To mne trápilo něco víc, než se pokusil vám do čer magie Rockwood je plně stejně nebezpečný jako Ranrock, on je tupec, no.
Je něco, co si vybrat vzal ze sebou, co by mohlo pomoci ho vypátrat? Nevím, nestihl jsem to skipol. Jeho brašna, denník a vlněný sveter, který upletla, navíc si nespomínám. OK, pojme, oné, do zakladného lesa. Nechcem vidět tvoje zboží, sorry, to bol misklik. Chcem sa pochváliť, práve som začal učiť po španielsky, len uvidím, ako ma to bude dlho baviť, ale už viem, že nejaké frázy a nadávku. Nadávky sa učia dobre. Dobre, poďme, ideme do lesa. Kam idem? Kde to je? Mapa Hogsmeade. Mapa svieta. Ty kokos, koľko mám úkolov? Vestínu pod krovy. Sebastian nespíš najdu jeho obvyklé místě, to ma nezaujíma místo z požadavku. To by som potreboval, potrebujem ísť do hradu. Daj mi mapu. Místnosť požadavku potrebujem, pretože potrebujem si odomknúť tie veci. Ktoré je místnosť požadavku? Toto je čo? Místnosť požadavku, jak sa tam ide? Toto? Asi. You are not very good at this, do you? Well, stop fire. Krásne. Tak, a tu by miestnosť najväčšie potreby. Graficky nádherná hra. Je, ovládaným je ale horšie. A škoda tých chýb akože. Inak všimli ste si, že ten plášť, čo mám, sú ako keby krídla vlastne. Somewhere away from prying eyes. Je, to je bomba, jak to spravili. Ježiš, na tú hru zbožňujem. Seka ti to vôbec nie, nielen ako chyby, ako hýbu sa textúry, dám kúzlo na tú guľu, odletí a ja neviem všetko. Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? Off to you, Professor. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need. Počkajte, blbosť nie. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. Tu nemôže byť taký bordel. Však v Harry Potterovi tam bolo upratané. Najlepšia časť, čau by, ahoj. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Dávam tu nejaké odkazy. Oh, ne, to je, ne, to je ta klietka, kde boli tí, tí piati mužici. Thought he might help you use the room once you found it. To je ta, kde ich mal ten, ježiň, jak sa volal? Zlatoslav Lockhart. Lion Alone, ahoj. Ďakujem raz za follow, čau čau, ďakujem. Ja milujem tie easter eggy v tej hre proste. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesca. Evaneska, to použil oný Snape. To vanish certain objects such as these chairs and Evaneska. Ja som že žije, čo to je za kávu. Ďakujem krásne, každopádne ďakujem za follow. Poďme sa naučiť Evaneska. Dneska, presne. Ja som chcel, že Eva Turek alebo Eva Espresso. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Jaj, asi takto, takto a takto. Takto. Preparo. Excellent work. Kokos. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss. Skipol som ešte nejaký easter egg. Let's move on. Ako toto môže byť tá skriňa, to prenášadlo. Inak vedeli ste o tom, že v Harry Potterovi dvojke sa Harry skoro do tej skrine zavrel a mohol skončiť úplne niekde v prdeli, ale iba v knihe. Is that goodness? My old school bag. I wonder. Ten míst je tam docela málo, tehnatý perky. Can't believe it's still here.
Úplne toto vyzerá ako v Harry Potterovi na konci a podľa mňa to je blbosť, pretože keď bola Dumbledorová armáda, tak to bolo prázdne. Takže to nemôže byť plné, kde by to dali ten bordel. Čo chce? Proskúmem miestnosť požiadavku. To je jak... Toto je ako ne? Titanic. Vaneska. Tvoj, si chápem, čo to je za kúzlo. Prečo nedám Leviosu, neprejdem cez to a nezavriem to, vieš? Akion. Revelio. Nazdar a dobrú, idem hrať Walking Dead 2 na fóne, nemám nič na hranie, kríza. Som rád, že mám jedlo, teplo a strechu nad hlavou. Ako to je fajn, to je dobré ako mať takéto základy, že jo ne. Je super, že proste som tupec a odpalím to cez celú miestnosť. Inak neviem, či už mám Leviosa. Mám. Mám Leviosa, mám. Leviosa? To bolo hneď na začiatku, nie? Nie, to bolo Akio. Revelio. Myslím, že mám. Mám rozhodne. Dobre, a kde sa ešte dá ísť? Tam je niečo, ale jak sa dá dostať? Sa mi páči, ak sa tu zmení svetlo z modrej na zelenú. Len tak. Vlastne nepreskáčem, tak to asi nie, no. No keď dáš Akio a zvihneš myšku nahor, tak ti to začne lietať. To fakt? Tak to neviem. Čo, už som preskúmal všetko. Idem sa pozrieť ešte naspäť, či som to niečo nezabudol. Akože tá miestnosť je brutálne podľa Harryho Pottera. To mám hroznú radosť z toho. Šrift. No už zistím, ako sa dneska darí, ak sa máme. Ahoj, Miška, ahoj. Ahoj, dneska som ťa písal na tabuľu. Ahoj. Myslíš, v originálu Damingu Hohmel jednotke okolo 50, keď Marv vstupne na tie vianočné gule, tak okrem zakričania od bolesti tam povie slovo shit a Slovensko Damingu tam nepovie nič, iba zakričí? Ne, nevedel som. Toto nejako treba odstraniť. Incendio. Aha, tak asi nie. Aha, to musí mať to kúzlo vybavené, aby som to videl. Tak to je úled ako. Hope this isn't as precarious as it looks. Revelio. An intruder! Stop them! No, not... That's not helpful, you worthless pile of tin! Zdraží, to nie sú ešte nejaké easter eggy. Toto teoreticky by mohli byť... Toto nie sú tie veštecké gule, čo mala tá učiteľka Triloniová v trojke. To by mohlo byť ono, že? Koľko je hodín? 9. Všetky zelené budeš môcť použiť iba v tejto runke. A zelené iba v tejto runke. Tento záchod... Sekundičku. Stevie, máš tu jedlo. Teda u teba máš jedlo, došlo ti jedlo. Počkajte, ja musím zavolať. Som im tam jasne napísal, kde majú zavolať. A oni proste napriek tomu volajú mne. Stevie. Si tu, Stevie? Stevie. On je na streame. Bež dolu, máš tam jedlo za minútu. Dobre, čau. Ja mu ešte pošlem jedlo na toho kuriéra. Share kontakt. Dobre, a pridáme si. Ja mám, dáme jedlo. Ja mám všetky čísla odložené na všetkých kuriérov, čo kedy volali. Nefuguje ti watch time, tak to bude chyba bota asi nejaká. Vidím, že bod nič nepíše, takže bod je pokazaný, očividne.
zase. Revelio. Dobre, čo tu máme? Všetky zelené pôjdu iba v tejto miestnosti, okej. Okay. To mi nič nepripomína. A jen to som tam čo nehal? Halo. To vôbec. Bot u Veroniky banuje randoma. Dobre. Jak sa k tomuto dostanem? Jak sa k tomu dostanem, premyšľam. Leviosa. Haló? Akion. Prečo to zmizlo? Vyskoč tam! Počúvaj ma. Leviosa. Akion. No pozri, čo robí. Dobre. Dobre. Dobrá hra! Dobrá hra! Proste dobrá hra! Dobre. Dobrá hra! No, povedz mi, čo mám teraz robiť. A povedz mi, čo mám teraz robiť. Ja to nemám uložené, chápeš? Vyšli to na metle. No viem, ale čo mám robiť teraz? Nejde metla dať, nejde, nejde. A čo mám robiť teraz, ale? Ja tú hru nemám uloženú. Dobre. Tak, už som dopadol. Dobre. No a nejde dať escape, mám? Dobre, dobre. No a čo mám robiť teraz? Proste keď ma to buglo pod mapu. Tato hra nezvládla tvoj gameplay. Môj pro gameplay, no tomu ver. Proste nedať escape, ja si to nemôžem uložiť. Nápady? Asi to risknem, čo? No nič. Čo sa stane v najhoršom? Áno, pro gameplay, nehráš na to Cyberpunk. No nič, musím to natvrďak vypnúť. Ježiň, to je shit. No v najhoršom sa nič neuložilo. Počkaj, tá hra, to je dobrý shit, ale. Ale v 4, no už som to vypol. No ale najviac, čo ma môže nasrať, je to, že toto všetko, čo som robil doteraz, budem musieť jeho znova. Risk je zisk, ale nie vždycky. Nie vždycky. Ježi... Ja som dúfal, hrám tú hru po tak dlhej dobe, pretože som dúfal, že bude fungovať. A nie, že sa proste prepadnem pod podlahu.
To je akože pain toto. Proste sa prepadneš pod podlahu. Dobrú chuť, Stevie, dobrú chuť. Len tak, len namier na to, no, že namieril som, no. A hra povedala, že podľa mňa chceš ísť pod podlahu. Ako náhle som už pod nohami nemal priestor, tak som začal padať, no. Život ide ďalej, však hej, však ide, len chápeš, no. Ja som chcel zajtra pokračovať a nie, ono, hrať to isté znovu. Premýšľam. No, ako mne nie je smutno, ja som vytočený. Ja som vytočený. Jako? Uvidíme, načítajú sa šedre, uvidíme. Už si skončil z Ogre Legacy. Kvôli... No, ako nepomáha si tá hra, hej? Ako povedzme si takto pravdu, nepomáha si vôbec tá hra. Absolutne vôbec. Lebo proste má dve úlohy. Má fungovať a nerobiť problémy. A ona nefunguje a robí problémy. Vyzeráš smutno vytečený? O, tak asi by som to povedal. No. Ako to, čo tu píše, je... Je pravda, uvidíme, kde má to spavne. Ideálne... Dobre, sme tu. Počkaj, ja si to uložím. Dáme ešte chvíľku a končíme. Uložiť hru. Ono sa to nedalo ako uložená hra, ale akože posledný save sa uložil vždycky. Ešte kúsok prejdeme a keď tak, zajtra budeme pokračovať. Ja sa modlím, aby som sa zase neprepadol, ty kokos, niekam do prdele. Ale cool čapica, ktorá, to čo mám ja, alebo tu čo má on? Ako sa volá táto miestnosť Harry Potterovi? Mám to názvikou miestnosť najvyššie potreby. Revelio. Pokus číslo 2. Hope this isn't as precarious as it looks. Revelio. Keď vylezieš hore a buchneš basicom. Keď vylezieš hore na to. Nič. Sa nehybe. Z hier by mali odstraniť podlahy. Budeme končiť chat. Budeme končiť. Necháme si zvyšok núdzovej miestnosti na zajtra. Trochu uražený pokoj si myslel, že se potrebuje vykoupať. Drzá vec. Typické hodiny. Proste tu sú všetky itemy, ktoré vieme nájsť v škole, tak sú tu proste. Pohádzané. Toto je krátko, badaj, nezabudol si dať hokej skore. Pokyn ono zabudol, keď som zapýtal, tak už nebol tu nikto, kto by mal odkaz, veš. Revelio. Takže som nehodil, no. Nakoniec. What was that? Revelio. Was that a golden snitch? Perhaps you should summon your wits and find out. Achium. Revelio. No, tu sú poháre, toto je odkiaľ čítá riaditeľ. Revelio. Dobré kúzlo, škoda, že sa neaplikovalo. No, tam je nejakú možná... Počkaj. Oh, ne. Proste oni sem dali tú kráľovnú z Harry Pottera jednotky. Počkaj. Tam sa mám nejako dostať? Levioso. Revelio. A
Napadlo mi tam, že nějako preskočí, víš, ale nevím, cez kterou stěnu má to pustí a cez kterou nie. I hope that house elf can find us in here. No, tady to určitě nebude. No, tam už je konec asi, takže nie, tady to ne. OK. Takže pojďme myslieť. No, viem ich vyukladať na seba vlastne. Teraz mi došlo, že? No, takto som si to nepredstavoval. Easy. Ty máš len zobrať tú bedničku, no však, pohoda. Revelio. Veža na B6, presne daje, sorry, som akorát ubehol na pizzerky po pizzu. Nie, pohodičke, pohodičke, to není výčitka, Fugino. Už sme to vymysleli, jak to spravíme. To není doby, že nie. Nie, není to nejaký chlpatý. Yikes, careful, huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke. We've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. Yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, ja ti ho neukážem, to je môj priestor. Čo ty tu chceš, prosím ťa? It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Tichučko. Odemkni jste stůl popisu, použijte k odhalení magické vlastnosti všech neidentifikovaných předmětů, které jste nazbíral. Jak víš, že nějaké mám? Nice. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. Okay. The desk will be an invaluable resource. Chápem.
A je tu portál, alebo jak sa sem dostanem? Inak vieš, čo je divné, že to bolo presne na tom mieste, kde sme sa mali stretnúť, to je divné. Ono to má byť hoci kde potrebuješ. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. Okay. The room might not provide everything you need on its own. Táto hudba je hrozná. Yes, to mohli dať niečo iné. The magic of creating or conjuring objects. Okay. Kouzlo vyvolání. To je čo? Vieš si zmeniť? Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcraft. Are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. Okay. I did. Where can I find the resources? Nepamätám asi, hej. While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. Nie. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station. Aha, my si môžeme variť vlastne, hej, to je true. Both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plots and brew potions in class. Aj sadiť si tu môžem. Toto je hrozná hudba. Toto takéto falošné, to je hrozné. Téčko. Daj takto. Ješin, lektvary. To si kúpim akože varnicu. Čo ti to pere? Malá gotická, elektrická, botanická, malá vedecká stanica na výrobu lektvaru. Lektvarová. Ty kokos, ktorú si dáme? Gotickú. Ješin, to čo hrám Simsa? Tak to ti to pere, nie? Jak sa to otáča? Kvečko. Tak to je strašné. Toto vyzerá dobre, jak sa to volá. Botanická. To je hrozné. Dá sa to prefarbiť, zmieniť barvu. Tak to ti to pere. No dobre, chat. Tak sme dohrali. Toto vyzerá dobre. Sa mi páči toto. Alebo nie, nepáči? Môžeš vypadnúť? Toto sa mi ľúbi. Farba... čierna, okej. Okay. Dobre, a jak sa to otáča? Pod ňu chce. Né! Jak to prenesiem? Kolečko mi si... A vráti mi to toľko, koľko to stálo? Hej, vráti mi to toľko isto. A fakt kolečko na myši, okej. Okay. Vente barvu. Ale ja to chcem iba presunúť. Tuto do rohu to chcem. Nice. Ne, potrebujem ešte jednu. Tak, a ešte niečo mám vyčarovať? Botanické niečo, herbológia. Nejaký stôl, ukáž. Ďalšia možnosť. To sa mi páči najviac. A farbu. No nič, tu ostávame. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants.
Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deke okay. will be here to answer any questions you may have. Kdyby policie vykradla banku a zablokoval kamery, zjistí to někdo? Ano. Can you tell me a bit more about Deke? He's been at Hogwarts longer than I have and seems to know its every nook, cranny and secret. We discovered this room together when I was a student. Deke has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deke tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors of both chutilo. Judgment and magic. Has its own rules. Pošli mi potom, jak vyzerá tvoja ona. I'll be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. Dobre, už mi daj pokoj, prosím ťa. A čo mám s tým? To môžem všetko ako... Teraz dám, že trojku. Čo dám, že koberec napríklad, hej. To na to som celý čas zbíral ty šutre. Nemám to stiahnuté. Je, ty už to dohrala, nie? Stúl s popisem to mám. Nástenné záviesy. To je čo toto? Tato je fakt hrozná hudba. X zmeniť veľkosť. Ty to vieš zväčšovať a zmenšovať. Tak to je úvod. Tu sa bude variť. Sa bude variť. Tu budem mať kvietky. A môžem ono, si tam z niečo zasadiť? Môžem, a čo mám iba? Dityany, neviem čo to je. A môžem si z niečo uvariť? Tohto mi daj. Tak. A dá sa to ako iba preniesť, či to musím zničiť? Aký vyhúkaný? Ty taký? Keby chcem dávnu varnicu ešte jednu. Vieš, ja som to chcel iba preniesť. Budeš vedieť? Aha, ja to ešte teraz neviem. Aha. OK. Ešte niečo mi daj. Dekorace. To sú dobré zbytečnosti. Nábytek. Myslím, že poza umenecká díla. Dám si tu Titanic na stenu. Voda. Ešte niečo zaujímavé. Tu je stôl. Počkaj, ten koberec daj preč najprv, prosím ťa. Daj mi koberec. A daj mi ho väčší. Presne. Fialový. Asi pôjde. Čo
Čo ešte to môže byť? Sedací souprava. To mi je načo? Mám tu fialový trón. A fialový. To bude kráľ Skotos. Proste tu není kam dať stoličku. Tak, do stredu si ju dám. Tak, kráľ Skotos. Tu budem sedieť. A bude mi dobre. Kým tu sa mi budú variť veci. To mi ešte uvar. A ty mi uvar toto. Čo na to nemám? To fakt nemám ako. Nemám, no. Nie v strede, moje OCD. Však je to pekne v strede, čo chceš? Krásne to tu pasuje. Už môžeš odísť, učiteľka, prosím. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. Nazbírat mesačný, mám 350 kameňov. Král zámku, presne. Už potrebujem končiť, haló. Pani učiteľka. Mám ich 300, nepotrebujem fakt zbírať kamene. Tak, vráca k profesorke, výborné. Hotovo, nazbírané. Good. Then we... You can conjure... Conjuration can be used to decorate this space too. A čo som teda zrobil? Však už mám? To si robí prdel. Vyskúšaj nástenné dekorácie. O, ako to počíta. Ešte dve nástenné dekorácie. Sochy, sezónne dekorácie. Kde sú nástenné dekorácie? Nástenné záviesy. Zrkadlo. Zrkadielko. Poď. Zrkadielko, povedže mi. Lupnem jedno zrkadlo, druhé zrkadlo. Hotovo. Podlahové dekorácie. To je čo? Koberce? Nábytek sa ráta ako podlahová dekorácie? Nemám. Koberce. Chceš ju na Discord, lebo som potom potreboval poradiť, že čo tam mám pridať alebo upraviť fogy? No, asi nie zatiaľ. Pozri, v každý Discord server úplne jednak jednej. Moje OCD. Znám koberček. Akože tu pracujem. Tak. Dám čierny, lebo to akože zhorené už. Tak. Tu dáme do zelenkava. Takýto. Good work. Shall we move on? I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. Šerif, čo tvoj nie? Your drink spell will allow you to customize any... A na čo mi to je? Môžeš mi barvy, vzory, styly na... A to je len tak akože, nie? Kozlo zmnená. Aha, kozlo zmnená. Pome. Kozlo zmnená. A to není oné zelené. Aha, je. Tamže pridať. Zmeniť a vymazať. Zmena. Uprav veľkú z predmetu. Čo som spravil ešte raz? Trojka. Som zmetený z toho. A takto sa to otáča. Zmeň styl predmetu. To je čo styl? Ten nemá viac stylov, dobré. Just toto. A uprav veľkosť, to napríklad môže byť koberec, že? Oh.
Ja môžem meniť úplne farbu všetkého. Tak to je epic. Neviem veľkosť. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. Počúvaj, ma nechceš už prestať, kozumie, môžeš povedať priamo na architektúru mi... Už som spravil. Zmenil balkón nebo podlahu. Je balkón. Je balkón. Toto sa mi ľubí. Your space might benefit from a bit of ambiance. No, zmenil som. Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. Král v zámku, mám židli a ja mám židli. Čau, Krampus, ahoj. Chladná mne si... Počkaj, čo? Samozrejme, ja sa takový sled sa vám nevíc líbí. Chladná mesičná atmosféra zní skvěle, chtěl bych něco přírodného zemití, o nejlepší se svým myslosti, která je temná a tajemná, přesně. I'd like the room to feel mysterious and eerie, as if I'm in the forbidden forest, surrounded by shadows. Oh, sounds perfect. To by povedal na všetko, podle mě. Ukaž mi to. Holy shit, to je topka. Quite a difference. Of course, you need to keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Okay. Now you have learned a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. To je bomba. Kam šla ta Pana Maria? Prosím. An even bigger space. Ďakujem. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spell casting. Okay. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. Čiže nachádzam kúzla na zväčšenie. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Som úplne zmetený. Čakaj, a kde to je? Ja na druhej strane. Čo prosím? A tu môžem zase všetko meniť? Ako zaujímavé. Táto hudba je ale trash. Ono sa to nezmení na oboch stranách. Haló, to... To sa má automaticky zmeniť na oboch stranách. Nech to nemením po jednom. Pepne si kategórna Sim 4 ako veľká pravda. A jak sa odtiaľ to ide do prdele? I'd like to ask... Of course! Hľadá mesiční, ukáž mi toto, je? Sounds perfect. A vieš aj niečo iné povedať?
Okay. Huh. Zaujímavé. Dobre, hotovo? Môžem ísť preč? Jak sa ide od ťa von? Jak to môžem opustiť? Zajtra budem LSP, myslím, ale neviem, čo to ide. Nejak sa dá všetko do tej tematiky, ale neviem ako. A toto sa tá pána Maria ešte bude odomýkať, možno. Tady to sa ide ven. Astronomická vieš. Nech sa to dá, že všetko. Ukáž. Ja, sorry, zle kúzlo. Oh. Toto vyzerá good. Nie? To vyzerá, keby z toho padal prach. Ja som alergický. No, akože meníme kategóriu. Toto vyzerá dobre. Čo ma rovno nevyhodí odtiaľ? Chce zničiť lektvár. Teraz zmením ten balkónik nad hlavným vstupom. Tak sa bude meniť všetko. Je akože keď si dal spell na niečo konkrétne, tak to zmenilo kompletne vzhľad úplne všetkého, hej? To sme skúšali. Protego! Takže Protego proste. Ne. Vzhľad iba jednej strechy. Neviem, nenapadá mi nič. Nenapadá mi nič. Neviem, či sa mi tu bude dobre študovať zrovna, ale budiš. To je pekné. No, ale ja by som odrával, aby to všetko zmenil do toho dreva, no. Nie iba tu jednu vec. Dobre. Dobre. Dámy a páni, musíme fakt končiť. Už sme hrozne dneska pretiahli, to som nechcel ani. Takže proste sa tam môžem variť poušný a odhaľovať oblečenia, ktoré som nemal. Dobre, každopádne, zajtra možno bude chvíľkový stream. Niekedy okolo obeda. Výnimočne. Ale ono, to je divné, prečo sa tá miestnosť zobrazovala tu? Veď ona by byť proste... Ona je...
Ona sa má zobraziť tam, kde ju najviac potrebuješ, a nie proste na nejakom konkrétnom mieste. To je weird. To je akože weird. Dobre, ideme si to uložiť. Ideme si to uložiť. Tak. Tak. Prajem vám všetkým krásny večer na YouTube, pozdravujem do videa, keby ste sa chceli stať súčasťou tejto komunity a spolu s nami, keď sa na streame, Twitch.tv, Skoč Studio, prvý odkaz v čete a ja sa idem zatiaľ venovať všetu. Vidíme sa pri ďalšom videu. Alright, krásne.